Ja nie wiem, ale poczułem policję. Ja proszę policję. Okej, co zostajcie pozornie, że mi to auto oprawił. No a tak, co robisz teraz w doma? Ano. Skończyli, macie rozpić hubu? Ja sobie podejrzał od kamocza auto. Otworzyć proszę, ja jestem zamknięty w domu. Ups, pardon, nie chcę sam zadzwonić. Aha, kto przyszedł? Elon. A, czemu Elon, jak by nas wyszło prawie? Czemu Elon, pojď k nám. Elon, co tam robisz? Elon, co masz w łaczku? Kamu, Elon na nás mierzy zbranią. To zdraje. To Elon to jest. Stoj, mierzy na nás zbranią. Prečo po nás Elon chcel strieľať? Chce mi zostawić auta, ty vole. Kamu, počuj, on vykopol dvere, zdraje. Rýchlo. Pozor, Elon striať. Jednu gumu nám prepichol. Čo sa stalo Elonovi? Rýchlo. Do svetla strelil. Kamo, ktorý zastal, pozor, pred nami je oni. Elonov najlepší kamarát. Ten tiež strieľa, pozor. Kamo, čo sa deje? Ja neviem, možno nejaký strieľací vírus. Ja neviem, ten tam dvaja typci strieľajú po nás, ani ktorý ti... Čo sa deje? Čo sa si zbláznili? Až len toho auta strieľajú. Ktorý ti... Kamo, čo sa deje? Á, jasne, tu mám zbraň, po kom spri niekto vedľa mňa som tu zastrelil. Ho. Haha! It's a prank! Všetko je prank, všetko som si telenoval so všetkými dohodou. Je to všetko prank. Haha! Mal by si sa vidieť. Samozrejme, sa s ním bavím už 5 rokov, je to veľmi dobrý, slušný kamarát. Nič proti nemu nemám, len som ho chcel raz zabiť a jeho koníček je retardácia. To je všetko. Koniec série.